Čaute, tady je váš zberateľ. Dneska vám chcem ukázať oblek Iron Spider z komiksu z roku 2022. Aj ten Iron Man to bol prvý diel, toto je tretí. Má prídavné paže, ako môžete vidieť, a všetko je ako má byť. Tento je nepoškodený moc. Moc som ho nepoužíval nikdy a to je na dnes všetko. Bolo to také rýchle a dúfam, že sa tešíte na školu. Napíšte do komentárov, kto sa teší, a kto sa neteší, tak nech napíše do komentárov tiež. Zatiaľ čau.